Tu nie len predpovedal jednu z najničivejších zbraní v histórii, on ju svojim románom priamo inšpiroval. Znie to neuveriteľne, avšak občas sa beletria spojí s realitou tým najzaujímavejším spôsobom. Tu sú top 3 prípady, kedy spisovatelia nevediac predpovedali budúcnosť a s hrôzo strašnou presnosťou. Herbert George Wells. V roku 1914 vydal H.G. Wells knihu Oslobodený svet. Tu nie len predpovedal jednu z najničivejších zbraní v histórii, on ju svojim románom priamo inšpiroval. Príbeh popisuje vojnu z polovice 20. storočia, kedy ľudia zhadzovali na nepriateľov z lietadiel nový druh bomby, založenej na radioaktívnom rozpade a jadrovej energii. Po výbuchu zostávali mestá kompletne zničené a neobývateľné kvôli radiácii. Dokonca to bol práve Wells, ktorý tu prvýkrát použil názov atómová bomba. O 18 rokov neskôr inšpiroval tento román maďarského fyzika Lea Szilárda k vymysleniu konceptu reťazovej jadrovej reakcie. Jeho výskum vyústil do projektu Manhattan a výrobe prvej reálnej jadrovej bomby. Tu Spojené štáty zhodili na Hirošimu z lietadla v roku 1945 a okamžite zrovnala celé mesto so zemou. Pokiaľ ťa bavia podobné fascinujúce príbehy, sleduj ma pre viac.